Takže ahojte, vítajte pri ďalšom videu. Tentokrát som sa vybral po stopách amurov. Pokúsim sa cieľene uloviť túto rybu. Vybral som si na to malý súkromný rybník, dosť zarastený. Nebudem uverejňovať, kde som, ale kto to zo záberov spozná, tak bude vedieť. Mám na to 24 hodín. Ako krmivo som zvolil Partikel, ale urobil som taký mix. Sú tam aj pelety, aj krmné boilies. Pridal som tam Tutti Frutti Booster. Pridal som tam krmitkovú zmes s prichuťou halibut a konope. To amúry dosť obľubujú, keďže som tu na to už nejedného amúra chytil. No a snad sa prihlasím o chvíľu s nejakou krajšou rybkou, snad sa podarí niečo. Takže na pravý prúd som zvolil montáž Ronny Rig, ananásovú popapku 14 mm, k tomu malé PVAčko s ovocnými peletkami a ľavý prúd som dal klasiku 24 mm boilies Krill, takisto s ananásovou popapkou. To mi tu fungovalo skvele, ako na kapra, takisto aj na amúra. Takže majú to tam nahodené. Ja vám ešte ukážem v záberoch, kde lovím. Miesto je rozkrmené. Na začiatok som tam dal asi 3-4 kg toho mixu, ktorý som vyrobil. No a snad sa podarí nejaká rybka ešte za svetla, pretože väčšinou ryb som tu chytil po tme. Takže na krmenie som si pripravil takýto mix. Partikel boilies pelety. Trocha to ešte zatraktivním krmivom konope halibut. A booster Tutti Frutti. Poriadne to premiešame. Takže tu je môj domov na najbližších 24 hodín. Tu mám štatív. Tu mám ešte nejaké krmivo. Prútiky, podberak, stolička. Tu už mám pripravené vedro s vodou. Váha, dezinfekcia. Pozdravujem chlapcov do Karpanie. Sú prútiky nabité, nahodené. Ešte jeden detail. Ak sa chcete loviť amúra cielene, tak netreba podceniť prípravu a takisto vlasce. Ja som už pár krajších ryb stratil tuto v prekážkach. Predtým, keď som používal ešte vlasec od inej firmy. Ale odkedy som prišiel na tento, od Katranu 37, tak aj bez šokovky som už v pohode odtiaľ tú rybu vytiahol. Vydrží to nezmysel. Super je, že je to maskovaný vlasec a za mňa topka. Pred polnocou prvý záber. Kaprik tak okolo 10 kg. Bola troška dlhšia zdolávačka, nakoľko vošla do prekážky. Nechce sa mu fotiť. Ale krásny kaprik. Krátko po prvom zábere tu mám ďalší záber.
tentokrát je to ryba, pre ktorú som prišiel. Je to krásny amur bojovný, nedal mi nič zadarmo. Teraz mám veľa súj. Krásna ryba. Takže po brutálnej zdolávačke, ktorú ste mohli vidieť, mi v podložke skončil krásny amur. Ešte ma dosil. Vydrž. Krásna, zdravá, vysoká ryba. Nech sa mu fotiť. Krásny, bojovný, silný. Prvý záber výpravy nám spravil tento krásny šupinač. Nádherná tmavá ryba, silná, bojovná. Poďme ho pustiť. V poradí druhý záber mi spravil tento krásavec, ktorý sa nechce fotiť. Taktiež nádherná ryba, o čosi menšia od toho tretieho amura, ale nádhera. Cieľ splnený. Poďme ho pustiť. No a takto vyzerá môj podberák po dvoch amuroch. Jedna diera, tam dole ďalšia diera. Takže z rybačky môžem rovno navštíviť predajňu Livefish a objednať si náhradnú sieťku. Takže máme tu záver mojej 24-hodinovej výpravy po stopách amurov. Výpravu hodnotím úspešne. Podarilo sa mi chytiť 3 ryby, z toho 2 amurov. Moja taktika chytať na pop-up ananás zlyhala. Až do 11. večera som rybu nechytil. Skúšal som chytať aj na kukuricu, aj na popku, na boilies. Neúspešne. Nakoniec som tam dal Ronny Rig s popkou z Copex, biela čokoláda,
ktoré ma našťastie zachránili. Oboch amurov som chytil práve na túto popku. Kapor prišiel na bojlist korenistá pečeň. No a čo by som k tomu viac dodal? Ďakujem, že ste to dopozerali až sem. A na záver by som sa chcel poďakovať firmám, ktoré ma podporujú. A to je firma Speedy Bites, rybárske potreby Live Fish Prešov. No a v neposlednom rade firme Carpmania. Takže ešte raz ďakujem a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.